Dobrý deň, opäť vás vítam u nás na grilovačke. Budeme spoločne pripravať recept z kysnutého cesta, marhuľové briošky s pistáciami. Všetky suroviny na cesto spolu zmiešame v miske a robotom alebo ručne vareškou rozmiešame na kompaktné cesto. Obe múky, polohrubú aj hladkú, prisypeme cukor, droždie, ktoré rozmrvíme, prilejeme mlieko, pridáme zmeknuté maslo a vajíčko so žltkami. Vymiesené cesto našponujeme, prikryjeme ho utierkou a necháme ho kysnúť v chladničke do ďalšieho dňa alebo hodinu na teplom mieste. Ďalej pripravíme mrveničku. Zmeknuté maslo rozmiešame s cukrom, múkou a mletými pistáciami. Pridáme štipku soli a najlepšie rukou rozmrvíme. Mrveničku máme hotovú, cesto nám krásne podkyslo. Môžeme ho na pomúčenej pracovnej ploche rozvalkať. Cesto rozrežeme na 6 častí. Do každej časti zabalíme marhuľu, ktorú si najprv vykôstkujeme. Takto pripravené briošky ukladáme do ráfikov vymazaných maslom. Povrch briošiek potrieme rozšľahaným vajíčkom so štipkou soli a posypeme pripravenou mrveničkou. Takto pripravené ich na grilovacej tácke pečieme v zatvorenom grille približne 20 minút. Môžeme ich piecť aj v rúre pri teplote 180 stupňov. Do zlatista upečené briošky vyberieme z grilu a necháme ich mierne vychladnúť. Ešte vlažné ich uvoľníme z ráfikov a môžeme ich rovno podávať. Cesto je nadýchané a vláčne a vo vnútri je chutná marhuľa. Prajem vám dobrú chuť. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.